Ja verím, že každé dievča má právo na mágiu. Aj ty. Som Vaška Vanická, spisovateľka a psychologička a napísala som nový príbeh. Volá sa Dvere bez kľúča a je to príbeh pre dievčatá, ktoré majú svoju vlastnú cestu a hľadajú odvahu, ako ňou ísť. Táto knižka je už napísaná a teraz hľadám spôsob, ako dostane tú najkrajšiu možnú podobu. Je pre mňa naozaj veľmi dôležité, aby dievčatá vedeli, ako kráčať svojou vlastnou cestou. Aby sa to naučili, aby mali ako fantazijný príbeh, ktorý ich k tomu inšpiruje, ale aj skutočné zručnosti, ktoré im pomôžu. A preto som nadviazala spoluprácu s neziskovou organizáciou Hekima, ktorá toto vzdelávanie naozaj zabezpečuje a učí presne dievčatá, ako rozprávať so svetom, ako ich idei dať do reality. Ak podporíte vznik knihy Dvere bez kľúča, nepodporíte len vznik knihy, ale podporíte celé hnutie, ktoré pomáha dievčatám nájsť ich vlastný príbeh.